Poviete si zviera, ktoré by v našich zemepisných šírkach nemohlo prežiť. No v Zakamennom sa mu darí. Ale je to pštros či pštrosica? Na Orave dobre, na Orave zdravo, dokonca aj pre pštrosa v Zakamennom. Jazykolamy nie sú bežnou súčasťou nášho jazykového vybavenia, aj preto volí človek o čosi ľahšiu artikuláciu a svaly na jazyku tým dostávajú menší nápor. Prečo to spomíname? V hornooravskej obci Zakamene sú súčasťou súkromného majetku rôzne zvieratka, ale pštros? Človek si musí zaspomínať na legendárny film Dedičstvo, aby pochopil absurditu tohto výskytu. Ide však o utešené zvieratko, že by bolo chované kvôli megavajíčkam, ťažko povedať. Majiteľa sme v príbytku nenašli. Nás zaujímalo, ako by bežní ľudia nazvali samičku pštrosa. Ako sa podľa vás volá samica pštrosa? Samica pštrosa? No tak pštros má takú samicu, hej? No tak môže byť pštrosica. Ako sa podľa vás nazýva samica pštrosa? Pštrosica, neviem. Ako sa podľa teba nazýva samica pštrosa? Neviem. Trošica. No vidíte, na jednej strane sme sa cítili ako pri kvíze, na strane druhej ste si mohli všimnúť problémy so samotným vyslovovaním. Správne je pštrosica. Pštros však naše jazyky neriešil, pôsobil spokojne a zvedavo, dokonca až príliš. Pre televíziu Oravia. Tomáš Brna.